3 volebné obdobia som bol v opozícii, kvázi, a sme prestávali 4 miliardy slovenských korún. 4 miliardy. A nezostalo, sme boli najmenej zadlžené krajské mesto. Najmenej zadlžené, nie tie nezmysly, čo sa tu rozpráva o tom, že sme nejakí boli zadlžení alebo niečo podobné. V žiadnom prípade nie. Veď trebárs o Kia Motors mali záujem jak Poliaci, Češi, Rakúšania, Nemci, Maďari. Veď to bol obrovský boj, aby sme získali Kia Motors, pretože keď si zoberieme, že ktorá stará fabrika v Žiline je funkčná. Zoberme si najstaršiu sukenku pomaličky v Uhorsku. Hej? Slovena. Absolútne nefunkčná. Zoberme si Považské chemické závody. Nefunkčné. Zoberme si Chemicózu. Nefunkčné. Veď pre pána Jana, keby sme tu nemali Kia Motors, tak Žilina a Žilinský región je ďalšia hladová dolina. Ďalšia hladová dolina. A neviem, vy si to nepamätáte, ale pred 10-12 rokmi pre pána Jana trestné oznámenie kvôli pozemkom a čo ja chcem likvidovať Tepličanov a tak ďalej a tak ďalej. A pritom Tepličania dostali 350 slovenských korún za 1 meter štvorcový. Som spravil asi najviac milionárov v jednej dedine v rámci Slovenska. Teraz by nedostali za to ani 15 korún. Ani 15 korún za ten meter štvorcový. A z toho hľadiska skutočne som hrdý na to, že sa mi podarilo získať túto obrovskú investíciu, pretože to boli miliardy eur, ktoré sa vrazili do toho priestoru a v priamom zamestnaní sú tam, či už v Kii alebo priamo v Mobise zamestnaní okolo 6 000–7 000 ľudí. A popri tom v subdodávateľských činnostiach je to ďalších 30 až 35 000 ľudí. To nie je sranda. Robí to cca 4 až 5 hrubého domáceho produktu Slovenskej republiky. Čo nie je málo, to sú miliardy. Sú obrovské miliardy. Ja som na to hrdý, pretože skutočne Korejčania, oni ani nerokovali s vládou, ani s ministrami, oni proste verili potom už len mne, či už pri stavebných povoleniach, alebo pri ďalších rozhodnutiach v rámci regiónu. Proste nikto nebol pre nich tak dôveryhodný, jak ja. A som veľmi rád a hrdý. Dokonca aj moji neprajníci, ako pán premiér, vtedajší premiér Dzurinda, respektíve minister financií Mikloš, povedali aj vo vláde priamo. No keby nebolo slotu, tak Kiu tu nemáme. A určite to neboli nejakí moji priaznivci. Určite nie. Takže z tohoto hľadiska ja som skutočne hrdý na to, že som urobil všetko preto, aby ten rozvoj Žiliny bol zaistený.